Toto je, no. To je iba jeden level a to asi necháme. Toto sa aj dať tam. Asi niektorý. Uvidíme. Sa dá poslať tam. Poslal sa mi. Neviem, či to dá na obed dať. Nejaký film tam sa nemusím. A budeme mazávať. Vieš? Zo pár filmov nám preč. Áno? No. Však. Asi ono zase. Asi to dáme level. Oni. Ešte nejde. Aha, to musíme takto. To musím tak. Ešte druhé. Hotovo, nie? A ideme pompovať. No, a už koniec, počkaj. Jeden. Ešte čo? Hotovo. Že hraj hru, nestoj tam. Idem teraz sam hrať, áno? Ešte ja viem, ja vypriem toto, áno?